konečne skončila tá porada. Konečne som doma. Ahoj, Zlatko. No čau, no konečne si doma. Čau. No ako bolo na porade? No, jak ináč nuda. Taká, no však to, jasne, idem si konečne pospať. Ahoj, tati, ahoj, tati. Pozri, čo mi mama nové kúpila, akú hračku. To je pekné. Aj mne tú bábiku. No, to je pekné. No. A teraz idem lahnúť. Jaj. Aj keď som v takom oblečení, ale to je nevadí. Jaj. Niekto mi volá. Áno, čo chcete? Poručík Martin, mohli by ste prosím prísť pred policajnú stanicu? Ja mám dovolenku, neotravujte ma. A zas mi volá, no čo je také súrne? Mohli by ste prosím prísť pred tú policajnú stanicu? Nie je tam niekto iný. No, bol som tu ja a Klárka Vrnáková akurát odišla, takže som tu sám. No tak teda idem. Musím ísť. Kam ideš, Zlatko? Ale zas niečo pred policajnou stanicou. Ale však máš dovolenku, nie? Však není tam nikto iný? No, je tam len sama, fakt sa niečo deje súrne. Tak pôjdem. A prosím ťa, urobíš mi tú mrazenú pizzu? Áno, urobím. Čau, čau. A zoberiem si moje normálne auto. Tak nie som teraz v práci. Čo sa tu také deje? Jemne, že nejakí ľudia sú tu. Dobrý deň, ľudia. Čo sa tu tak deje? Mohli by ste už prosím vás vyriešiť to, že nás furt niekto sleduje z okna? Z okna? No pravda, pravdúca. No normálne nám čumí do okna furt, som myslela. No zasa pravda, pravdúca. Idem najprv za kolegom Rudolfom, čo mi zavolal, ten mi to vysvetlí, čo sa vlastne deje, lebo teraz fakt neviem, čo má na mysli. No čo bolo také súrne? No poďte sa pozrieť a vysvetlím vám to skrátka. No, tí ľudia, Takže. čo tam. No, hentí ľudia. Oni hovoria, že ich sleduje nejaký muž cez okno, ale ten muž nevyzerá ako muž, vyzerá nejako divno, že je nejako vysoký a má nejaký dlhý krk, že vraj. No. Mohli by ste nejako vedieť, že kto by to mohol byť? Presne viem, kto to je. Dobre, poďme. To čo máte na sebe, pane? Bol som na porade, tak som musel vyzerať nejako pekne. A áno, obliekala ma žena. No, na to som sa nepýtal, však dobre. Dobrý deň, dobrý deň. Počul si to? Ty si prvý recepčný, čo normálne nás pozdravil. Ostatní sú takí drzí. No mňa mama totiž slušne vychovala. Dobre, poďme. Dobre ľudia, čo je také súrne? Áno, už mi tu pán kolega Rudolf vysvetlil, čo sa tu deje. Áno, vieme. Áno, presne, však vy ste to videli na vlastné oči, jak normálne ma sledoval. Ešte k tomu mi rozbil aj okno, normálne ma chytil a boskal ma na silu. Pravda, pravdúca, videla som to. To vieme všetci a ja som to videl, ale neviete, kde by sa tak mohol nachádzať? No ja viem. Vy viete, a kde tak? No, tam sú také staré odstavené vlaky, ktoré kedysi fungovali a ešte taký tunel. Ty vieš, kde to je? Áno. Tak tam teda poďme. Dobre, ďakujem za informáciu, ja si beriem toto moje auto. Myslíte, že má vodičak? No. Budem to radšej riešiť.
Počkaj, ja teraz nemám policajné auto, ja musím ísť sem zaparkovať na toto parkovisko, dúfam, že sa tu neplatí. Ako na Slovensku, toto 2 eurá za parkovanie, to je predražené úplne. Takže tuto hovoríte, hej? Áno, poďme. Dobre. Stoči, tam čosi je. Nejaké divné. To je presne ono. Áno, je to asi ono, není to on ani ono, že je to ono, však toto podľa mňa není človek, toto je nejaká príšera. Dobre. No máte pravdu. Dobrý deň! Dobrý deň. Veľa žien na vás podalo sťažnosť, že ich obťažujete a sledujete cez okno. Je to tak? Je to pravda? No, tak to oni klamú, to nie je pravda. To klamete vy, lebo ja som vás videl, keď som riešil prípad stratené dieťa. Poručík Martin. Počkaj teraz. Poručík Martin. Však sa s ním bavím. Poručík Martin, môžete sa sa sem do keľu pozrieť? Pozrite sa. Pane Bože. No tak, teraz nikomu nemôg ináč. Vám a vašej rodine sa stane niečo veľmi, ale že veľmi zlé. Je čas na útek, zdrhaj! Pravda. Bojím. Pane Bože, toto. Fuj, počúvaj. Toto není človek, toto je príšera, ja neviem, či to je z vesmíra, alebo čo to je. Jedine, čo s týmto urobiť, je to odstrániť, zabiť. Dobrý. Ideme si pre zbrania a zneškodníme to, lebo toto... Fuj, úplne mám myklo. Idem autom. Počkám. Jednosmerka. No pridaj! To rýchlejšie nejde. Jemina. Ja sa trošičku posuniem, keď vám to nevadí. Počkaj. Ľudia. Kašlem toto potom. Poďme. No už ste to vyriešili? Nie, ale pracujeme na tom. Ale nabí. Prosím, nech je tu Robert. Prosím. To je zamknuté a toto tiež je to zatvorené. Takže tu nie je. Počkaj, možno ešte budeš v čakárni. Dobre, poďme. Povedal som čakárni? Myslel som pre lekárni. To je jedno. No, nevadí. Aha, už to nie je. No, možno... recepčný, však ten by mohol mať, nie? No, kľúče by teda mohol mať, lebo ja ich nemám. Môžete ísť prvý. Čau. Dobrý deň. Máte kľúče od zbrojárne? No jasne, že mám. A vy ste... No však čo nevidíš, však to je poručík Martin. Díky. Prepáčte, ja som nevedel, len ste boli inak prezlečení. Takže fakt tak vyzerám zle v tom. No, áno. Nech sa páči, tu máte tie kľúče. Ďakujem. Ako tak pozerám, ten nám dal kľúče od garážových dverí, no to je jedno. No, tak čo si na ňo zoberieme? Ja si vezmem Saiga 12. Dobre, ja si asi zoberiem niečo toto napríklad. Ešte náboje si do toho zoberiem. Dobre. Takto, dobre, berem. Dobre, poďme. A kľúče? Jaj! No, to idem mu to rýchlo vrátiť, počkaj. Vracam kľúče. Ďakujem, dovidenia. Čau. Mám rýchlejšie auto, aj tak dobre. Bože. To túto cestu vymýšľal. To sa nikto nezistí, že som omylom rozbil okno. No. Dopredu asi nie.
kde to je aj tá druhá cesta, takže viete, prečo som išiel tadeto? Lebo je tam chod. Presne tak. A títo sa už majú dobre, už majú aj všetko opravené, navrátené, no to boli vykradnutí dom, ale sú v pohode, dúfam. Dobre, je tam. Dobre, tak na 3 sa rozbehneme a začneme strieľať. Pripravení? Dobre. Na 3. Raz, 2, 3! Strieľaj! Nemine! Ten odletel. Počkajte už. Nemine. No čo má? Zmenšil. No tak toto asi fakt nebol človek, však to je asi nejaká jeho pravá podoba. No aj sa nejako zmenšil, nemyslíte? No, Pre istotu ešte. Ideme? áno, Dobre. radšej už. Jak budete takí milosrdní, prosím vás, uzavrite tento priestor a opracete to tu. Jasné, veď to nie Keď je to nevedia problém. urobiť tento štát, aspoň, že by to tu zrekonštruovali. Jo, a tu máte, prosím vás, ešte moju zbraň, lebo ja už idem domov. Ďakujem. Uzavrite to. Tak, Uzavrieť. dovidenia, majte Dovidenia. pekný deň asi. Ale akože je to také celkom chore, pretože fakt nikto nechodí do práce, však. Ale akože však je začiatok roka, no a čo, ale však mohli by chodiť do tej práce, však dostávali dovolenky, ale to zaparkujem. Takto. No, Zlatkou som doma. No ahoj, no konečne si tu však už ti tá aj pizza vychladne. A ďakujem, že si mi ju urobila. Jaj, konečne. Nám to vyzerá fakt, že dobre. Jaj, konečne už môžeme ísť na ten obed. Počkať. A kto nám akože teraz preplatí tie rozbité okná a vylomené dvere, čo nám henten urobil? Pre okníčko živé. No tak, jak máte tú národnú fontánu, no tak tam je potom taká banka a tam by vám to mali preplatiť. Samozrejme, keď ste iba poistení. Ale my to chceme teraz! Že áno? Áno, my to chceme teraz! Áno. No, ja mám teraz obedovú prestávku. Takže ja už sa teraz tým nezaoberám, takže sa majte. Ale my to chceme teraz! Jaj, takže konečne už mám tu mesiac dovolenku, pôjdem na tie Tatry, na tú chatu prenajatú, jaj, to bude skvelé. Ale Alenka, ale aj ja pôjdem, tak nepôjdeme tam spolu? Lebo však, že by sme tak aj s Jarkou, že Jarka? No a ja mám teraz dovolenku, že by sme všetky super trojka išli, do Tatier by sme si išli trošku zaturistikovať. Čo vy na to, babi? No to je dobrý nápad, No, Veru. že? No, tak to je veľmi dobrý nápad. Veľmi.